Je pondelok 28. august, sledujete televízne správy na RTV Stará Pazova. Berúc do úvahy aktuálnu situáciu na teréne a v rámci opatrení, aby sa predchádzalo šíreniu infekčnej choroby afrického moru ošípaných, obec Stará Pazova a tiež organizátor podujatia GastroSrem, ktoré bolo naplánované v termíne od 1. do 3. septembra, rozhodli o odklade termínu konania tejto akcie. Je to zodpovedný prístup, ako predísť šíreniu tejto infekčnej choroby, ktorá sa objavila už aj v niektorých staropazovských gazdovstvách. Organizátori určia nový termín GastroSremu v koordinácii so štátnou veterinárnou správou, ktorá je zodpovednou inštitúciou v otázke boja proti africkému moru ošípaných. Organizátori prosia vystavovateľov, účastníkov programu aj návštevníkov z celého Sriemu aj z okolia o porozumenie a trpezlivosť. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke www.gastrosrem.rs. Telo utopenej ženy vyplávalo včera z Dunaja v Starých Bánovciach v staropazovskej obci. Telo bolo nájdené okolo 13. hodiny a 15. minúty vo vode pri pobreží. Po náleze bolo poslané na Inštitút súdnej medicíny, aby sa pri pitve určila presná príčina smrti. Ako zverejnil Kurír, podľa ich informácií je potvrdené, že ide o telo Ivy Balogovej, ktorá bola 2 dni nezvestná. Avšak nejasné ešte ostáva, čo presne sa stalo. Zmizla na párty na pláži v Novom Sade, kde bola vyše stovka ľudí a jej telo sa našlo 60 kilometrov ďalej, pričom si nikto nič podozrivé nevšimol. Pre doplnenie, Iva Balogová zmizla v noci z piatka na sobotu okolo 4. hodiny ráno na novosadskej pláže Oficirac. Po nájdení tela otec nebohej v Starej Pazove ju identifikoval a potvrdil, že ide o jeho dceru Ivu. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Aleksandr Vučič hovoril dnes s veľvyslancom Ruska v Belehrade Aleksandrom Bocan-Charčenkom o všetkých aktuálnych regionálnych a globálnych otázkach a potvrdil zámer Srbska pokračovať v udržiavaní harmonických priateľských vzťahov s Ruskom. Hovorili aj o širokom spektre bilaterálnych tém, zverejnil prezident na svojom Instagramovom profile. Zajtra sa zástupcovia Združení dôchodcov stretnú s predsedničkou vlády Annou Brnabičovou, aby prediskutovali materiálnu a sociálnu situáciu dôchodcov, oznámili zo Zväzu samostatných syndikátov Srbska. Podľa ich slov predsednička vlády zvolala stretnutie na žiadosť Zväzu, nespokojného s čoraz ťažšími životnými podmienkami najstarších občanov v Srbsku. V liste adresovanom prezidentovi štátu a predsedničke vlády Zväz samostatných syndikátov si žiada, aby do konca roka 2025 dôchodky neboli nižšie ako 50% priemernej mzdy v Srbsku, čo by znamenalo o niečo väčšie zvýšenie dôchodkov, ako sa pôvodne predpokladalo. Stretnutie sa uskutoční v kancelárii predsedníčky vlády zajtra ráno o 9. hodine. Počas víkendu 30 hasičov, príslušníkov sektoru pre mimoriadne situácie z Nišu, Belehradu, Nového Sadu, Smedereva, Jagodiny a Pančeva a 6 vozidiel odcestovali do Grécka, aby pomáhali v hasení veľkého požiaru. Odišli do regiónu Evros v okolí mesta Aleksandroupolis a toto je už druhýkrát v tejto sezóne, čo hasiči zo Srbska odišli pomôcť gréckym kolegom v najnáročnejšej situácii gréckych požiarníkov. Ide o požiar, ktorý je v Grécku najväčší či za posledných 20 rokov. Zhorelo vyše 68 tisíc hektárov zeme. Evakuované boli niektoré oblasti, kde sa oheň od lesov rozšíril až k prvým rodinným domom, no požiarníkom sa podarilo oheň v týchto miestach zastaviť. Bohužiaľ, 10-dňový požiar zabil mnoho zvierat a poľnohospodári sú otrasení, pretože horia aj lúky a pasienky. Ako zverejnila grécka požiarná služba, s ohňom bojuje takmer 500 požiarníkov, vyše 100 vozidiel, 7 lietadiel a 2 helikoptéry. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič dnes vyhlásil, že Srbsko bude krajinou s najväčším počtom elektronabíjačiek na cestách v balkánskom regióne a cieľom je, aby sa cestná infraštruktúra prispôsobila nadchádzajúcej dobe, v ktorej bude po cestách jazdiť čoraz viac elektromobilov. Na 20 existujúcich stanoviskách, tzv. Zelených čerpadlách, sa osadí 5 až 20 elektronabíjačiek, aby vznikol priestor, kde si šoféri budú môcť nabiť auta
a pritom si oddychnúť, preto v tejto zóne bude aj obchod a kaviareň. Sieť takýchto elektrostaníc je dôležitá aj pre autá zo zahraničia, aby cestovali aj cez Srbsko, nie len cez Rumunsko a Bulharsko. Ako Vesič doplnil, zatiaľ pozdĺž diaľnic existuje 8 staníc s elektronabíjačkami, stavia sa ešte 10, najmä pri mýtnych staniciach a ministerstvo dopravy predkladá návrh, aby šoféri elektromobilov platili o 13% menší poplatok za používanie diaľnic, aby podporili občanov v kúpe elektromobilov. Prejdeme na lokálne správy. Jedna krátka servisná. Zajtra v čase od 9. do 13. hodiny ostanú v Starej Pazove bez elektrickej energie užívatelia v ulici Janka Baka od ulice Miroslava Antiča po ulicu Jána Botu. Navštívili sme základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka, aby sme pár dní pred začiatkom školského roka zistili, aká je tam situácia. Ako povedal riaditeľ školy Janko Havran, počas leta sa zrenovovali 4 triedy, v ktorých sa vymenili podlahy, kúpilo sa 30 stoličiek, lavíc a skrine do tried, aj stoličky do niektorých kancelárií, a to všetko s podporou pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. V piatok 1. septembra ráno o 8. hodine nastupujú na vyučovanie najprv žiaci 1. stupňa, teda od 1. do 4. ročníka. Otvárajú sa dve triedy prvákov, jedna s vyučovacím jazykom srbským, druhá slovenským jazykom, a v slovenskej triede bude 24 žiakov, 12 chlapcov a 12 dievčat. Pre prvákov bude 1. septembra pripravený krátky uvítací program v podaní terajších piatakov. Čo sa týka učebníc, aj tášok, aj tak ďalej, to taktiež sme si zvykli na to, znamená žiacké tášky, aj s príborom, ktorý bude v nich, dostanú všetci žiaci prvého ročníka. Pre žiakov prvej triedy v slovenskej triede tie tášky zabezpečila Matica Slovenska v Srbsku, ďakujú z úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A čo sa týka žiaku prvého ročníka v srbskej triede u nás, myslím si, že to ani v jednej škole v obci nedostávajú. U nás takšie žiaci prvého ročníka v srbskej triede dostávajú tášky so zošitami vnútri peračníka i tak ďalej. A môžete nám potvrdiť, je pravda, že všetci na prvom stupni dostanú zdarma učebnice? Áno, aj všetci žiaci na prvom stupni od 1. po 4. ročník, ďakujú z našej lokálnej staropazovskej samospráve, dostanú zdarma učebnice. Na pošte v Starej Pazove sú vystavené rôzne poštové známky, kde si ich záujemcovia môžu aj pozrieť, aj kúpiť. Ide o známky s motívmi Prírodného parku Golia, 150. výročia meteorológie v Srbsku, špeciálnou prírodnou rezerváciou Gorne Podunavle, 75. výročia založenia Spolku matematikov Srbska, známky s podobizňou Nikolu Teslu a podobne. Ako povedala vedúca pošty Jelena Indičová, v Starej Pazove je niekoľko filatelistov, ktorí pravidelne prichádzajú na poštu, aby si kúpili najnovšie vydania známok. Denne sa použije veľké množstvo známok, pretože na listy skoro všetkých spoločností, ktoré posielajú zásielky v klasickej obálke, sa lepia známky. Dokonca každý, kto chce predstaviť svoju spoločnosť alebo nejaké jubileum, môže sa obrátiť na poštu, aby mal navrhovaný motív na známke. Ako zverejnil doktor Adam Sorofnievič, riaditeľ pracovnej jednotky Srbia Marka Pošta Srbie, od 12. do 14. októbra v Belehrade v Dome vojska bude usporiadaná najväčšia filatelistická výstava v tomto prostredí. Bude tu predstavený veľký počet vystavovateľov z Balkánu a bude to vyše 150 vystavovateľov a 600 vitrín. Vlani Pošta Srbska získala na svetovej súťaži v Harrisburgu druhé miesto, a to spolu s Ruskom. Pošta Srbska ročne vytlačí okolo 1 000 000 poštových známok. Miestne spoločenstvo Vojka už 3 roky za radom organizuje zbierku školských pomôcok pre deti z finančne slabších rodín. Zbierka sa konala aj dnes pod názvom Deti deťom a zareagovalo na ňu dosť občanov, ktorí priniesli a darovali zošity, ceruzky, fixky, temperové farby, notové zošity, výkresy na výtvarnú výchovu, peračníky, školské tašky a podobne. Predsednička miestneho spoločenstva Jelena Indičová zhodnotila akciu ako vydarenú a všetkým dobrosrdečným ľuďom poďakovala. Zozbierali sa pomôcky pre asi 100 detí, ktoré im budú podelené na začiatku školského roka.
Ústav transfúzie krvi Srbska opätovne vyzýva občanov, aby darovali krv, pretože je jej nedostatok a je potrebné zabezpečiť dostatočné rezervy pre všetky potreby. Potrebné sú všetky krvné skupiny, bez ktorých nie je možné plánovať operácie. Ústav transfúzie krvi Vojvodina najbližšiu akciu bude organizovať v Staropazovskej obci. Teraz vo štvrtok 31. augusta od 8. do 14. hodiny transfúzne vozidlo bude v tomto čase zaparkované v centre pred budovou obce. Víkend a futbalové výsledky v treťom kole srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota prehrala v Kikinde z OFK Kikinda 4-0. Podunávac na svojom teréne zvíťazil nad Bečejom 1918 1-0. Omladinac v Pančeve prehral s Dynamom 1945 1-0. Tretie kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. Obecné derby medzi Jadranom a Dunajom skončilo remízou 1-1. Radničky prehral s Jednotou z Rumenky 1-0. Tretie kolo Sriemskej ligy. Sremac z Vojky prehral na svojom teréne so Šumarom výsledok 1-0. Pravé dámy zo Starých Bánoviec majú za sebou prvé kolo v prvej lige Srbska. Prehrali s klubom ŽGFK Lavice Dubočica z Leskovca výsledok 3-1. A to v prospech súperiek. Zajtra bude o niečo chladnejšie, teploty by nemali vystúpiť na 30 stupňov, tak sa snáď bude ľahšie dýchať. Podľa meteorológov teplomer ukáže od 16 po 29 stupňov, bude oblačno, bez slnka, s možným dažďom a čo sa týka vetra, mierne zafúka a s premenlivým smerom. Pri dnešnom dátume sú vo vojvodinskom kalendári zmienky Augusta, Augustína a pri zajtrajšom dátume sťatie Jána Krstiteľa. A to bola posledná pondelková správa v rámci televízneho spravodajstva. Dovidenia zajtra.